Naša prehliadka kláštoru sa chýli ku koncu. Nachádzame sa na kláštornej terase, ktorá poskytuje krásny výhľad na námestie a obytné domy, ktoré sú na ňom. Ako vidíte, tak žijeme veľmi blízko ostatným ľuďom. Vidíme im do okien, oni vidia k nám do okien. Často sa počujeme. A myslím, že to tak chcel svätý František, pretože on síce chodil do samoty a tak sa modliť, ale nakoniec vždy prišiel k ľuďom, vždy bol medzi ľuďmi, ohlasoval. Aj bratia, keď stávali kláštory, tak prichádzali do miest. Stávali kláštory na krajom miesta, oni ako si sa potom dostali do centra. No, nám sa to tu podarilo podobne, lebo tiež keď sme postavili kláštor, nič tu nebolo naokolo a potom tu postavili toto všetko. Vrátane nášho kostola. Neviem, pochopili ste ma? Keď máte nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte, rád vám odpoviem.